Toto je Mušo. A toto Linda. Našou dnešnou úlohou bude ich naučiť čo najlepšie šoférovať. Máme na to každý pol hodinu. Ja mám Lindu. A ja Muša. A nakoniec si zmerajú sily v priamom súboji na trenažéri. Mušo, drž sa! Tak to naštartujem teda. Spojku. Ja neviem, či spojka. Ľavý pedál. Teraz to naštartuje. Pusti, to není ten správny pedál. Pusti ho. To bol plyn. A počkaj, ľavý ste mi kázali. Ľavá noha je táto. No, preto som držala. Ja som držala iba naraz. Aha. Dobre, sorry. Ku mne dopredu, tak? A teraz Sme na čom? Na jednotke? Áno, teraz pridáš, stlač ten plynový pedál. To je práve? Áno. Tak. A teraz ešte vyššie pridaj, tak. A teraz púšťaj túto nohu pomaly. A tu už pôjdem. Túto, áno, pomaličky púšťaj hore. Vidím. A teraz je jedno kam? Aha, No choď po ceste hlavne. Túto nohu už môžeš pustiť. Ja počkaj, musím ísť po ceste. Áno, medzi tými kuželmi zopali. Tam. To je jedno. No, teraz si to skapalo. A teraz necháme Muša. No, Počkaj, blikajú. No. čo to je, Linda? Linda išla celý čas správne so smerovkami. Mušo, ukáž nám, čo vieš. Skús teraz sám od seba proste nahotovať auto, pohnúť sa. Teraz vám ukážem všetko, čo viem, hej? Normálne. Posun kľúčik, otoč. No, už to svíti. Pusť. Tak, a už si naštartovaný. Žijam, hej, že? Vedľa. Pomaličky skús pustiť ten pedál ľavý, pomaličky púšťaj a začneš sa hýbať. Pusti úplne, pomaličky. Počkaj. Tam sú síce ešte od Lindy popadané kužely, ale Ty to dorovnáš, Mušo. áno, vy to musíte dokončiť. Výborný začiatok. Jaká divočina toto. No dobre, už som tam, všetko je. Akože Linda, vidíš to? Bude z teba kamionista. Akože... to musíš... Kamion sú, že... Skrátka, no, pozerám. Jej, ty si iný závodník. To máš akože plný plyn teraz. Však pusti plyn. Aha. Že nenabúral zatiaľ, áno, nemá do čoho. Aha, takto. Dobre, myslím, že stačilo. Celkom dobre si počínal. Aké máš pocity po jazde, Fittipaldi? Ja som mal šťastie, že som kúkal, jak to Linda robila, ináč by som nevedel vôbec, jak to máme dať. Teraz po 35 minútach školenia sme sa rozhodli, že si otestujeme vedomosti našich študentov. Tak, pripravená? Pripravená kúželky a Mušo, traste sa. 3, 2, 1, štart. A poďme. My ste tak pomaly. Ide ti o čas, tak môžeš aj skús trošku pridať aj. Je o čas, hej? No. Doprava, tam musíš ísť. Stoj, zastav. Nabúrala si. Aha. Dobre. Vyrovnaj. Do prdele. Čukla si to, v pohode. Dobre. Teraz vyzúvať von. Tam mám tú medzeru. Áno, teraz si pozeraj do zrkadiel. Teraz pomaličky choď však. Proste sa zastav a asi hotovo. 3 minúty 20 je čas. 3 minúty 20. Mušo, ako sa cítiš? Myslíš si, že zdoláš tohto svojho náročného supera? Nie. Ideme. Tak, ja ťa odštartujem. Počkaj, ja ťa odštartujem, Mušo. Povedz Martin, kedy môžem? 3, 2, 1, štart. No a ty si koľko zhodila Lindy? Ani jeden. To fakt?
mi ale povedz, že jak tady to tu ďalej sa to má. Hups, tam som tuším zhodil nejaký. No. Koľko? Zatiaľ to dostali všetky, ale... A teraz si mimo tratu, to je... To je za koľko? To sme nečakali. Ja budem vyjednávať ako Linda, víš. Aspoň... No, stalo sa. Akože Linda tu spáchala nejakú sabotáž podľa mňa na to. Linda, ty si to ne. Kábler. Počkaj, nepočujem teraz, či mi vrčí kára, alebo čo, môj kabrio táto, chápeš? Čas si beží. No dobre, však ale potichu, lebo nepočujem, či... Čo robíš? Akú rýchlosť tam máš zaradenú tu? So sorry. Šampo sa leje dole fotelkou. Natoľko to ničenia není zvyknutý ani ten trenažer a tak si povedal dosť. Už neviem, koľka to bolo nabúrane. To je oné blue screen of death ešte. Už myslím, že to hovorí za všetko. To je asi koniec, modrá obrazovka. No dobre. Dobre, zastavím čas. Čas je 8 minút 40 sekúnd bez penalizácie a penalizácie si budem musieť pozrieť zo záznamu, lebo to si už nikto nepamätá, koľko tam toho bolo. Sorry, muša. Ty si bol naša nádej, naša opora našeho pokolenia a... Pán Božko, žehnaj taxikárov ešte. A keď si budem robiť vodičák, tak budem všetkých informovať o tom dopredu.